Ahojte, volám sa Jan Vendelin Ficík a dneska by som vám rád ukázal chemický pokus, ktorý sa volá lávová lampa. Na tento pokus potrebujeme rastlinný olej, ktorý tu máme a je v priesvitnej nádobe. Priesvitná je preto, aby sme mohli vidieť tento fascinujúci jav, ktorý sa chystáme urobiť. Ďalej potrebujeme šumivú tabletu a nejakú tmavú tekutinu. Ja použijem atrament. No a teraz to ukážeme, čiže do oleja nalejeme atrament. Sa nám tam tak pekne usadil a teraz tam vložím šumivú tabletu. No a teraz môžeme vlastne pozorovať tento krásny jav, podľa mňa fascinujúcejší než samotná gravitácia. No a ako vidíte, tak vlastne ten atrament ako keby išiel hore vo forme guličiek. No a vysvetlenie je také, že teraz sa zo šumivej tablety uvoľňuje oxid uhličitý, ktorý vytlača atrament hore vo forme tých guličiek a keď je už na vrchu, tak on vlastne vplyvom gravitácie ide dole, takisto aj tým, že má rozličnú hustotu. No a vlastne keď sa odstane dole, tak zase naň pôsobí tá šumivá tableta, čiže oxid uhličitého vynáša hore, tak sa to opakuje a vzniká tak jav, ktorý nazývame ako lávová lampa. Krása. Áno, dobre. Čiže tento jav sme si ukázali, no a týmto by som sa vlastne chcel s vami rozlúčiť. Takže ahojte.